tu je Determi, Nero, Blaze, neviem čo ešte všetko. A dneska tu máme koniec Winter Arcu, potom blíži sa rok 2026, takže aké mám plány na rok 2026, čo by som chcel rozbehnúť a nejaké ďalšie veci, takže sa usadte, začíname. Prvá vec, ktorú asi začneme, bude náš slavný Winter Arc. Takzvané konec mesiaca nemám natočený ani jeden tréning, hej? Ani jeden tréning nemám natočený, ale vlastne dokumentoval som posting na Instagrame, na Instastories, takže Instagram vám dám odkaz na Instagram dole do popisku, takže tam si potom budete môcť pozrieť a tak, ale žiadne zábery z tréningu nemám, mám iba postingy, ktoré vám sem môžem hodiť, pokiaľ chcete vidieť teda všetky, doporučujem Instagram, tam to nájdete, takže a vlastne progres, aký som spravil progres, dobre, nejaký progres tam je, hej, už trošku som nabral svalov, hej, nabral som od poslednej doby, som sa vážil, som vážil nejak 75 cca, 74, teraz mám nejak, takže nejaké tie 2-3 kg svalov som nabral, dajme tomu, takže tak to je prvá vec, hej, je fitko. Skončil Winter Arc, to znamená, že končím s fitkom. Vy čo začínate 1.1., čo je zajtra, tak snáď vám to vydrží dlhšie jak minulý rok. Dúfam, že to nebude 14 dní jak ten minulý rok, dúfam, že vám to vydrží dlhšie. 5 mesiacov to bude pomaly, čo cvičím aktívne 3x týždne. Takže teraz máme bod číslo 2. Proste bod číslo 2 je asi, by som povedal, že hudba a koncerty. To ide nejak tak spolu dohromady, hudba a koncerty, to je nejak spolu dohromady, s tým, že to ide nejak dohromady, hudba a koncerty, to ide ruka v ruke, jedno v jednom. Vlastne, čo sa týka, tak chcel by som rozbehnúť vlastnú hudbu, konečne vydať nejaký mixtape, alebo EPčko, alebo album, alebo niečo proste vydať. By som chcel proste, len teraz, čo sa týka toho rapu, tak tam moc zase nejsom. Hej, čo sa týka toho rapu, že viac už, píšem texty, ale už viacej asi, nehovorím, že viem DJovať, ale trošku asi viac ma teraz chytilo aj tie beaty robiť a trošku to produkcia a tieto veci. Je to DJovanie než samotný rap, ale určite niečo v roku 2026 vyjde. Či už to bude na konci, prostred, na začiatku hneď, to vyjde dačo, viem, sľubujem to už asi 3 mesiace, že niečo vyjde, ale OK. Vyjde dačo, to dačo vyjde. Kedy? Neviem, ale vyjde dačo, určite. Dobre. Potom koncerty, s tým, že som človek, čo žije hudbou, čo žije rapom, či už slovenský, český, americký a tak asi koncerty sa k tomu nevyvarujú a určite by som chcel stihnúť koncert Steina 27, či už v rámci jeho tour President of Sexico, či už v rámci tour jeho, ktorú bude robiť po Slovensku, alebo v rámci nejakých málesov, nejakých ďalších akcií, hej, a viacej interpretov, takže či už toto, či už tamto, je mi to jedno. Stein 27 a určite ešte Nintendo a Sadaricas, to je asi tak, že pred Nintendo by som sa asi, neviem, proste takže asi nejak tieto tri osoby asi Stein, Nintendo, Sadaricas stihnúť v roku 2026 ich koncerty. Takže tak. Potom ešte, čo sa týka hudby a čo sa týka veľmi hudby, je asi ďalšie koncerty a to je napríklad koncert Izomandiasova U2 Arena, kam prvý termín je vypredaný, gratulujem. Alebo takisto by som chcel ten druhý termín, ale to je tak dosť ťažké, však už podľa mňa aj ten druhý je pomaly vypredaný, hej.
Takže uvidím, keď stihneme ešte stupenky na druhý termín, budem rád, keď nie, tak nie, nevadí, to je jedno. Takisto mám očakávania aj nejaké koncert, napríklad Eden Arena v Prahe, takzvané, či tam bude Buka alias Viktor Šín, pretože má za sebou U2 arénu, dve U2 arény s Kelinom, jednu solo, takže som zvedavý, či bude Viktor Šín O2čko alebo Buka O2čko dohromady proste, keď dá O2 arénu, tak teda Eden, tak tomu sa určite nebudem chcieť vyvarovať, pretože zmeškal som O2 arénu a to už je také, že a čo ho počúvam už od NSD mixtape, čo je rok 2016 možno? Ty kokos, takže to už je taká doba, že uistí Eden nechcem, ale zase Slovensko, Praha, ďaleko, hej, akože bol som tam na Kelinovi, to by som tu chcel tiež tak rozobrať, k tomu sa ešte dostaneme. Takže určite Eden, Viktora Šína, alias Buky. Buď to má buknuté, alebo to bude niekedy, buď ďalší rok, alebo v najbližších 2 rokoch si myslím, že dá ten Eden. A keď nie, tak nevadí, ale myslím si, že dá. Keď je predal tú arénu, tak aj Eden dá určite. Potom ešte ďalší bod, čo sa týka hudby, aby to bude tak rozobraté, tak sú asi albumy, ktoré by som chcel počuť. Chcel by som počuť album od Steina 27, od Kelina určite, a či už to bude Buka alebo Viktor. Od nich album takisto od Iza, niečo, od Izomandiasa. Potom som dozvedavý na album Justika Separ a Rafael, a takisto Astrology 22. A ešte som zvedavý, či dačo na vydatný Viktor, no. A ešte Nintendo mi by mohol dačo vydať. A dal som aj zvedavý na album Karla a Hasana. Teraz si presne nespomeniem na názov, ale na to som tiež dosť zvedavý. A takisto som zvedavý na album od Katany z Sever rodí hviezdy. Underdog bol super, takže som zvedavý, čo nám dá v druhom albe Sever rodí hviezdy. Takže to som dosť zvedavý. A potom môžeme ísť na vec číslo 3. Na vec číslo 3. A to je asi trošku taká odlišná téma od tých dvoch tém, čo sme tu mali, ale OK, je to čo sa týka roku 2016, chcem to, aby sa to náhodou stalo, takže je vec a to je vzťah. Pozrieme s babou, hej, aby sme si to ujasnili na pravú mieru, s babou, bodka, za tým vykrčník. Mne celkovo asi jedno, že kto by to bol, alebo takisto, nie že jedno, hej, asi mám nejaké veci, ktoré tam musia byť dodržané, ale určite vec, ktorú by som v roku 2026 chcel mať, a to je vzťah. Je mi to úplne jedno, či by som na to bol, či by som s tebou bol každý deň, raz do týždňa, 2 razy do týždňa, pretože ja si myslím, že nemusím s ňou byť každý deň, mne ide o to, aby sme mali, môžem byť s ňou kľudne 3 krát za ten týždeň. A chcem, aby ten čas bol kvalitný a proste ja vám sem, jak nezabudem, hodím vám sem také jedno videjko od Refua, čo povedal o Vládi v podcaste, takže to vám sem hodím. Zpátky té holce, protože ano, může to být zlatá klec, ale zároveň to může být jenom prostě zlatá vila. Víš, protože když ty jí dáš tu lásku, dáš jí péči, dáš jí čas, věnuješ jí prostě kus musíš sebe. Musíš jí dávat kvalitní čas. Jo, to si řek hezky. To slovo kvalitní, to je to důležitý. Jo, že nemusíš s ním být, když to řeknu blbě 24/7, klidně s ní buď 3 dny v týdnu, ale ty 3 dny jí věnuj tak, že se bude cítit jako jediná osoba na celém světě. Pak OK, takže asi tak, neviem to bude presne opísať, takže je mi to úplne jedno, či by som začal každý deň, každý týždeň, mne by nerobilo ani problém za ňou dochádzať, hej, že či už by som dochádzala, neviem, na opačnú stranu Slovenska, pár kilákov od môjho mesta, bolo by to fakt, že jedno, len
proste asi taký vzťah. Asi by bolo už najlepšie. Takže to je vec číslo 3. A ideme na vec číslo 4, ktorú tým, že ja som dal tie alba a tie koncerty a tieto všetky veci som dal do tej hudby dokopy, tak je asi, je to také, že už asi, OK, OK, ešte je ďalšia vec, ktorú by som, dobre, máme jednu vec číslo 4 a to sú streamy na Twitchi. Chcel by som tam spustiť od nového roku, ešte neviem kedy, neviem aké dni, neviem na ako dlho, ešte neviem čo všetko, ale sú asi streamy na Twitchi. To je taká vec, ktorú by som chcel spustiť na Twitchi a to sú teda tie streamy, takže dúfam, že mi to vyjde a tak to je asi tak všetko na rok 2026, takže dajte like, odber, zdieľajte a my sa vidíme v ďalšom videa, takže čau.